Nový človek je momentálne asi najkomplexnejší pohybovo-výživový program, aký máme na trhu. A v ňom vlastne zoberieme skupinku ľudí a naučíme ich základy stravovania, základy životosprávy a v podstate ich prevádzame cestou k tomu, aby boli lepším ako včera. Nový človek je koncept, ktorý sme spolu s Marianom vymysleli na základe toho, že jednak ja som mal dlhoročnú skúsenosť ako tréner vo fitness centre. On má dlhoročnú skúsenosť z toho hľadiska, že sa snaží ľuďom pomáhať a videl, že to fitness centrum alebo ten spôsob, akým radia ľuďom vo fitkách, nie je ideálny alebo je príliš jednostranný. No a našim spoločným cieľom bolo vytvoriť systém, ktorý všetko uchopí a dá tomu človeku čo najväčšiu kvalitu. Najviac sa mi páčilo to, že to nebolo klasické cvičenie, ako som poznal doposiaľ z posilovne, ale skôr to bolo také zábavné cvičenie formou akoby hrou, kde ma to fakt bavilo, že to nebolo klasické, budeme tuto niečo robiť, tu sú činky, ale bolo skvelé pohybovo správené a výborne zvládnuté zo strany trénerov. O kurze Nový človek som sa dozvedel cez Vlada Zlatoša. Keď urobil moju diagnózu, tak povedal mi: chlapče, jediný, kto ťa dá dokopy, je Viktor Novilovský. Kurz Nový človek mi v podstate zmenil život viac menej, pretože mi otvoril oči, čo sa týka stravovania, cvičenia. V prvom rade človek, keď ku nám príde, obdrží moju publikáciu Princípy pre človeka, ktorá mu poskytne akýsi taký základ, na ktorom potom budeme budovať postupne. Tých ľudí nevedieme k tomu, aby si osvojili nejaký jeden takýto pohľad, ale každý si musí postupne nájsť tú nejakú svoju cestu. Ohľadom stravovania som si uvedomil, že fakt nie sme závislí na 5-krát denne jedení, že raňajky fakt nie sú základ, že stačí jesť 2-krát raz denne a úplne bez problémov sa to dá prežiť. A hlavne som si uvedomil to, že ako je dôležité si vyberať kvalitu jedla a nie tú kvantitu. Na základe počúvania svojho tela človek dokáže si stavať svoj program, svoj systém. Dokáže si ho testovať, dokáže si ho profilovať, dokáže porušovať niektoré veci, ktoré niekto nemôže, ale ja si to môžem dovoliť, pretože viem, že mne to nemusí škodiť. To, že to trvá 3 mesiace momentálne, neznamená, že za 3 mesiace z niekoho bude nový človek. Nový človek ako názov je len myšlienka, ako z toho človeka vytvoriť niekoho nového, niekoho možno lepšieho. Ľudia by v prvom prípade mali pochopiť, že ak chcú niečo zmeniť, alebo ak chcú zmenu, musia ju chcieť natoľko, že sa zmenia samostatne. Určite by som to odporúčil ľuďom taký, ako som ja. To znamená ľudia, ktorí chcú sa niekam posunúť, chcú proste buď schudnúť, nabrať si celkovo zdravšie sa hýbať, dať sa dokopy a hlavne keď človek má sedavé zamestnanie, kde sa nehýbe, tak to tomu pokrie to, aby sa hýbal tým správnym spôsobom a v tom limitovanom čase, ktorý človek má na to cvičenie, tak tuto sa mu to naplní maximálne. Tento kurz sa určite oplatí absolvovať, nakoľko sa tu človek naučí strašne veľa nových pohybov, získa skvelú metodiku pohybu a rozhýbe sa. Na kurze sa mi páči hlavne ten kolektív ľudí, ktorý sa tu stretol na začiatku a hlavne tá podpora medzi sebou, že aj tie kurzy boli vedené viac menej nastavené na to človeka, že keď má niekto problém, napríklad ja som mal rameno poranené. Tým, že sme to cvičili nejakým pohybmi, že sme to fixovali, tak odtedy v podstate už mi to vôbec nerobí nejaké haprovačky, takže v pohode. Spoznal som veľa nových inšpiratívnych ľudí a tí mi vlastne uľahčujú tú moju cestu za môjim snom, za tým svojím ambičným ideálom. Treba postaviť dobré základy a potom sa to krásne na seba nabaluje a ten človek odtiaľ to vyjde s
tej telocvične tak, že vieš, že nie je na vrchole mrakodrapu a možno tam v živote nebude, ale vieš, že ktorým smerom sú schody a kade má ísť.